Súd začal reštrukturalizáciu spoločnosti Arca Capital Slovakia AS, čiže niečo podobné ako bankrot. Táto spoločnosť má desiatky tisíc drobných veriteľov, ktorí tým prišli o svoje celoživotné úspory, pretože si v dobrej viere kúpili dlhopisy firmy. Reštrukturalizácia firmy s veľkým majetkom nie je nikdy náhoda. Niekto na tom vždy brutálne zarobí. Pavlinka, GNT, pán Velič. A ostatní na tom neskutočne prerobia, predovšetkým drobní investori. Arca Investment, materská firma Arky Capital, má tiež veľa malých investorov. Úhrnom za stovky miliónov eur. Majetok oboch spoločností sa za uplynulý rok veľmi zúžil. Hlavný akcionár pán Velič vybral obrovské majetky preč dosahov veriteľov, napríklad na cyperskú firmu, tiež nesúcu meno Arca. Veľkú časť majetku pán Velič poskytol skupine GNT, keď na bonitných firmách skupine Arca, pôsobiaci v energetike, umožnil zriadiť GNT banke záložné právo, to iba pár týždňov dozadu. V decembri 2020, čím spolu a organizovane poškodili ostatných drobných veriteľov skupiny Arca. Našu kanceláriu nedávno požiadali o zastupovanie niekoľkí drobní investori voči skupine Arca. Podarilo sa nám na poslednú chvíľu čiastočne ochrániť ich vložené peniaze prostredníctvom rozhodnutia súdu, a to aj obstaveniu domu, v ktorom pán Velič býva. Pani Pavlinka Matulovičová je taktiež investorkou malej spoločnosti Arca Investment uložených 600 tisíc eur. Podľa našich informácií jej bola celá suma nedávno vyplatená a dokonca aj výnosom na úkor ostatných drobných veriteľov. Tento príbeh však budeme riešiť trestnoprávnou cestou. Prišiel čas tento chliev konečne dočistiť. Vyjadril sa Ján Čarnogórsky, mladší, ktorý je advokátom. Táto kauza však pokračuje naďalej. Manželka Igora Matoviča Pavlína podľa portálu aktuality.sk nakúpila cenné papiere za takmer 350 tisíc eur. Server dodáva, že firma Valor, ktorá nákup sprostredkovala, dostala pokutu 20 tisíc eur. Dôvodom má byť fakt, že nedostatočne skúmala pôvod peňazí Pavlíny Matovičovej. Vyplýva to z rozhodnutia finančnej spravodajskej jednotky z januára tohto roka. Bude niesť nakoniec Matovič a samotná Pavlinka Matovičová trestnoprávnu zodpovednosť? Nemali ste v tom 21. roku v GNT Banke 22 miliónov? Viete čo, mám GNT peniažky, určite. Akú výšku, neviem vám teraz povedať, akože. Nemali ste v tom 21. roku v GNT Banke 22 miliónov? Viete čo, mám GNT peniažky, určite. Akú výšku, neviem vám teraz povedať, akože. Pavlína podľa portálu Aktuality.sk nakúpila cenné papiere za takmer 350 tisíc eur. Server dodáva, že firma Valor, ktorá nákup sprostredkovala, dostala pokutu 20 tisíc eur. Dôvodom má byť fakt, že nedostatočne skúmala pôvod peňazí Pavlíny Matovičovej. Vyplýva to z rozhodnutia finančnej spravodajskej jednotky z januára tohto roka. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.